Z príťažlivého súboja medzi momentálne najlepšími výškarkami sveta Petersonova Mahučichová nakoniec nebolo nič. Austrálska skokanka si v predvečer štartu zranila nohu a súťaž musela vynechať. A tak sa ukrajinská hviezda poľahky dostala k víťazstvu. Začínala až na výške 191, kedy už prevažná časť súperiek mala súťaž za sebou. Po výšky 197 išla všetko na prvý pokus a keď Talianka Valortigalová a Čiernohorka Vukovičová túto výšku na tretí pokus nepreskočili, o víťazke bolo rýchlo rozhodnuté. Jaroslava sa potom ešte veľmi nádejne pokúšala o svetový výkon roka 204. To sa už ale nepodarilo i napriek tomu nám mladá Ukrajinka ponúkla krásny zážitok. Ja už kazala, že 204, prvá spróba bola duže blízka, ja znesla своїми кроніжками, як завжди, а потім дві спроби були не дуже, тому що по розбігу робила помилки, дуже великі помилки, які не дали стрибнути. Але я знаю, що я готова, і в мене багато сил, і я мушу з цим справитися і перенести цю силу у легкість. V mužskej súťaži sa predstavili aj dvaja Slováci. Tomáš Zeman pri 205 dvakrát vystrašil publikum, ale na tretí pokus výšku prekonal a hneď zvládol aj solidných 210. To bol ale jeho vrchol v súťaži. Dúfam, že ešte bude možnosť niekedy tu skočiť konečne nejaký poriadny výkon pre mňa, aby som mal aj osobný rekord napríklad odtiaľ to by bolo pre mňa asi to najlepšie, čo by som mohol mať. Lukáš Ber išiel súťažou hladšie, pri 215 urobil sezónne maximum a utvoril aj slovenský výkon roka. Ale na 220 už nedosiahol, hoci to bolo tesné. Reálnych to je, len trošku mi tam chýba naskakaná technika, ale to sú zbytočné výhovorky, takže mal som to proste skočiť. Medzi skokmi sa podarilo aj zablahoželať nášmu olympijskému víťazovi v chôdzi Mateovi Tótovi. Už je to 40-tník. Želám všetko najlepšie menom tohto skvelého publika, Matej. A komu sa malo onedlho blahoželať k víťazstvu, veľmi pekne prechádzal súťažou Hamish Kerr z Nového Zelandu. Po 228 išiel všetko na prvý pokus. Na 232 po prvý raz zaváhal a Ukrajinec Andriy Procenko pri poslednej možnosti výšku skočil. Karty boli obrátené. Latka sa posúvala na 234 a to bol veľký návrat Kera. Jeho úspešný prelet cez latku znamenal nielen víťazstvo v Banskej Bystrici, ale aj národný rekord Nového Zelandu. It was amazing. I felt like I was in pretty good shape coming into this competition. So, yeah, I wanted to jump high. I wanted to jump between 33 and 36, and I did that. So I'm very happy. Так, атмосфера тут завжди дуже чудова, дуже гарні вболівальники. Їм не треба нічого казати. Вони все знають, що треба аплодувати, треба підтримувати.